Milí diváci, vitajte. Nachádzame sa v Bratislave, Dúbravke, na Batkovej ulici, kde sídli muzikálové divadlo Alkana. Tak nech sa páči. Prísne pandemické opatrenia nám znemožnili stretnutie s našimi divákmi, preto sa vám prihovárame aspoň touto formou. Tvorbu v našom divadle zabezpečujú žiaci a študenti muzikálového konzervatória a základnej umeleckej školy pod odborným pedagogickým vedením. Nie len, že nemôžeme privítať našich divákov, ale nemôžeme ani skúšať v divadle našu plánovanú inscenáciu Sweet Ladies Band, nakoľko vyučovanie na stredných školách od polovice októbra prebieha iba dištančnou formou. Študenti napriek tomu nezaháľajú. Výučba umeleckých a teoretických predmetov prebieha online. Študenti skúšajú virtuálne cez mobilnú aplikáciu dialógy a takisto piesne a tanečné scény. Na finálnu podobu realizácie inscenácie potrebujeme však javisko, na ktoré študenti nemajú prístup a v hľadisku nemôžeme privítať divákov. Z dôvodu pandémie COVID-19 majú do divadla prístup iba pedagógovia, no ako vieme, divadlo sa bez hercov hrať nedá. V rámci tohtoročnej noci divadiel sme sa chceli odprezentovať hrou Sweet Ladies Band v podaní študentov konzervatória, ktorá bola inšpirovaná hrou Orchester od Jeana Anouilha. Rada by som vám teraz priblížila, ako naše plánované dielo Sweet Ladies Band vzniklo. Myšlienka vytvoriť inscenáciu na námet orchestra prišla zo strany študentov a pedagógov po úspešných koncoročných skúškach v júni tohto roka. Skúšky sa uskutočnili po prvej vlne pandémie, počas ktorej boli študenti 3 mesiace doma a takisto skúšali a pripravovali sa online. Pred skúškami dostali pár dní na to, aby si ukážku z herectva pripravili na javisku. Boli veľmi aktívni a radosť zo vzájomnej prítomnosti pretavili do úspešného prevedenia hereckej tvorby. Potom pridám cibulku a smažím ju. 10 minút, nie viac. Keď sa spení, pridám telacinu nakrájanú na drobné kocky. Ja pridám aj slaninu. Čo? Do pojtevinského duseného sa nikdy nedáva slanina. Ale ja dávam. A potom to nie je pojtevinské dusené. Viem to presne. Narodila som sa totiž v Londýne. Nemáš sa veľkú čím chváliť. Ja som z Paris. Ó, Paríž. Muži. Čo muži? Tak vybral by som si svalnatejšieho. Tak dosť. No tak dámy, upokojte sa. Len je pekný. Má grécky nos. Ale kašlem na grécky nos, potrpím si na širokú hruď. Ste nechutná. Pán Hortens bol ako skriňa. Dámy, stačilo. Chúda Susan. Keby niekto zvádzal môjho frajera, ako zvádzajú Leona, vybuchnem. Vieš, kde som ho raz našla? Kde? U toaletárky. To fakt? Fakt. Vieš si to predstaviť? Hajzel, baba. Zabijem sa. Susan. Pohutám tabletky. Susan. Skočím do rieky. Susan. Alebo radšej podľa. Lúbiš ma, Leon? V roku 2020 Alkana mala osláviť 30. výročie svojho vzniku veľkým programom v DK Dúbravka, kde mali účinkovať študenti muzikálového konzervatória, žiaci súkromnej ZUŠ Alkana a tiež bývali absolventi, z ktorých viacerí vyštudovali umelecké vysoké školy. Pre pandemickú situáciu sa tento zámer nepodarilo uskutočniť napriek dlhodobým prípravám. Chceme sa preto touto cestou poďakovať všetkým zainteresovaným a veríme, že program budeme môcť prezentovať po skončení pandémie. Žiaľ, v tomto období sa divadlo dostalo na perifériu záujmu spoločnosti, ale aj mocných. Dúfajme, že toto obdobie pominie a my vás budeme môcť opäť privítať v našom divadle.
Tešíme sa na vás. Divadlo Alkana.